Futbalisti AFC Považan nastúpili po zimnej prestávke na svoj prvý súťažný zápas. V dohrávke 15. kola jesennej časti 3. ligy Západ hostili v domácom prostredí súpera z Veľkých Ludiniec. Úvod zápasu patril domácim, ktorí si na umelom trávniku dokázali vypracovať gólové šance, ani jedna z nich sa však neskončila presným zásahom a po prvej 45 minútovke tak išli tými do šatní za stavu 0-0. Po zmene strán hostia zaskočili dobre hrajúcich domácich, keď v 46. minúte využil chybu Považancov Janek a Ludince viedli 1-0. Tento stav sa hosťom podarilo ubrániť až do záverečného hvízdu a z dohrávky 15. kola si tak odviezli plný počet bodov. Tak moje pocity sú také príjemnejšie, keďže sme vyhrali, čo ma veľmi teší, lebo to obdobie v Ludinciach dlhé, bez troch bodov. Tak bolo toho strašne veľa, no a teraz teším sa aj za chalanov, že vyhrali a podali zodpovedný bojovný výkon, ale keď mám zhodnotiť celý priebeh zápasu, tak tá dohrávka, také prvé kolo, super, prvý polčas domáci, lepší, no, s nejakými tromi dobrými príležitosťami na skorovanie. Chvála Bohu, im to tam nepadlo a v druhom polčase sme premenili takú breakovú situáciu a Lubo Janek to tam pekne trafil a potom sme to už nejako ustáli. Super vyhral, lebo dal gól, tak vyhral asi zaslúžene, lebo fotbal sa vždy hral na góly a keď niekto dá gól, druhý nedá, tak automaticky musí vyhrať. No, ja som teraz v kabine povedal, v pondelok nám začína jarná časť, toto bola dohrávka, takže dúfam, že jarná časť bude úspešná ako koniec jesennej časti, lebo všetci vieme, o čo sa hrá, aká to bude ťažká súťaž. Takže treba zdvihnúť hlavu a keď niekto chce robiť tragédiu z jedného prehraného zápasu, nemôže robiť šport. Vedieť prehrať, vedieť vyhrať je také isté umenie. A nehovorím, že chceme prehrávať, ale keď prehráme, tak musíme viac robiť, aby sme na budúce vyhrali. Fotbal je jednoduchý v tomto. Aj na ihrisku, keď sa robia jednoduchšie veci, ako sme niekedy chceli robiť, tak by sme boli úspešnejší, ale hovorím, to je znova len o práci v tom tréningu a o vnímaní tých chalanov, ako vnímajú futbal. Najbližšie čaká na Novomeščanov opäť domáci zápas. Tentokrát budú v predohrávke 33. kola jarnej časti hostiť súpera z Nových Zámkov. David Svitač, Televízia Pohoda.